a poprosil nášho starostu obecného úradu svätý Anton, aby slávnostne otvoril našu klubovú činnosť aktom prestrihnutia pásky. Ďakujem, vážené dámy, vážení páni. Skôr teda ako uskutočním tento slávnostný akt pre otvorenia našej posilovni, dovolte, aby som povedal zo pár myšlienok z príležitosti dneskajšieho dňa. Som skutočne rád, že mám tú česť otvoriť jedno zariadenie v našej obci Svätý Anton, ktoré bude slúžiť, a myslím si, teda som presvedčený, že bude slúžiť verejnosti, bude slúžiť mladším, starším, aj tej strednej generácii na to, aby si tu utužovali svoje zdravie. Chcem sa poďakovať súčasným členom, zakladateľov teda, Klubu priateľov pohybu a zdravia, ktorí, dá sa povedať, skutočne pristúpili k myšlienke otvorenia posilovne veľmi aktívne. Veď nie je tomu tak dávno, čo sme sa stretli, je to práve dnes asi mesiac, keď sme hľadali možnosti riešenia na uskutočnenie tejto akcii. Dnes teda skutočne po krátkej dobe sa podarilo spoločnými silami zakladateľov Klubu priateľov pohybu a zdravia vo Svätom Antone, ako aj obecnému úradu, uskutoční toto slávnostné otvorenie a ja verím a som presvedčený, že nájde to tú správnu odozvu v ušiach a očiach teda ostatných občanov našej obci a že to bude slúžiť nám všetkým. Dovolte teda, aby som slávnostne nastrihol túto pásku a keďže som povedal, že je to spoločná úloha, tak by som žiadal teraz pokračovať v tom prestrihnutí aj predsedu. Trošku. Tak rozstrihneme celé? Nie. Rozstrihni ako starosta celé. Rozstrihneme celé. Ide? Týmto slávnostným prestrihnutím považujem teda posilovnu vo Svätom Antone za otvorenú a verím, že o tej 15. hodine sa nás zíde tu viacej s tým, aby všetci si prezreli toto zariadenie a aby vedeli o tejto činnosti. Ďakujem vám za pozornosť.